Takže, vítajte u nového videa. Teraz to bude o tejto X5 E53, 3 liter, 160 kW, bla. Poznáme všetci. Ideme tu vlastne robiť viacero veci, ako sú nápravy s práškovaním a bla. Ale náprv sa ideme povenovať motoru. Motor, ako vidíte, na moje počudovanie, je jeden z mála takých čistých motorov. Minimálne takto vyzerá, že je o to starané. Majiteľ nám to donesol skrz toho, že tam vynecháva strek, alebo proste normálne dokázalo zhasnúť to auto. Takže ideme si to napichnúť na diagnostiku. Medzi tým ja si to odstrojím, ale som vám chcel ešte ukázať kokos, túto farbu na tej X6. To je... Fú! Je bola ešte poriadne vyleštená. Individuálne 100 000 km to má, ty kokos. Takto čierne, vidíte moju plešku. Ale inak, takto voči slnku. Tá červená perle do toho. Joj, no nič, idem sa venovať tomuto. Vlastne ideme teraz spraviť to, že odklipujem všetky tieto streky a budem sa modliť, že pôjdu normálne von. Keby chcel niekto návod, tak vlastne treba tam... Ja som si toto chcel dať tiež preč, ale dá sa to tuto podvihnúť. Dáte túto rampu preč, teda túto elektrickú časť preč. A potom je to už iba pár šrobíkov na saní. Na saní to je vlastne všetky tieto. A tu je 7 týchto. Takže... Tak, nebudem ho robiť o tom, nejaký potrebný návod. Je ich milión a... Tiež my sme to už ukazovali miliónkrát, a som myslím. Takže idem teraz vyhádzať streky, povoliť rampu a takto. Chcel som to ešte skúsiť naštartovať a takto ukázať vám to, jak to je zle, ale bohužiaľ auto už nechce štartovať, takže to potom dám na nabíjačku, ale vieme, že tie streky sú zlé proste. Už keď tu bol prvýkrát človek na kontrole, tak jeden Vstrekovač ukazoval dosť zvýšené hodnoty a už keď prišiel domov, už to začalo bobnúť. A možno týždeň na to už úplne, takže to ideme dať na kontrolu všetky tie streky, aby to bolo tak, ako to má byť. Takže mám to vonku, musel som ho rozobrať. Takto, jeden, tento bol dosť podfúknutý. Jeden dosť bordelu, dokonca vypuklo aj toto, takže budeme musieť vymeniť, objednať. Nedá sa svietiť, ale mám ich vonku, že môžu ísť na kontrolu. Staré Vstrekovače sme vlastne dali otestovať a z testov prišli, že boli všetky, ale že všetky boli úplne na prd. Ani jedna nemala správnu dávku a aj z prepadov išlo veľa, hlavne z toho, čo bol rozpustený, čo dáva logiku. Iba jeden bol úplne jemne použiteľný, ale aj tak už bol v hranici toho, že nebol dobrý, ale bol úplne v takej jemnej hranici, takže sme sa rozhodli, alebo majiteľ sa viac menej rozhodol na nové Vstrekovače. Sú to bošácké, ako by mali byť. Máme ich všetkých 6 aj s tesneniami. Takže vlastne keď kúpite nový strek, tak vlastne vám prídu obidve nové gumičky aj s medinou podložkou. Takže si ideme založiť. Zapíšeme ich a môžeme to vyskúšať. Takže streky mám vložené. A môžeme ísť na programovanie, ako môžete vidieť, ja už tu mám naprogramované všetky. A toto sú nové streky, takže môžeme ich štartovať. Ako ste mohli vidieť, pekne nám už naštartovala, všetko je super, streky sú v maximálnej korekcii nejak 1, ale to sa ešte doladí, samotné auto si ešte kompenzuje a vlastne sa odzdušní, lebo však ešte je trošku vzduchu v systéme. Predtým, ako sme to vlastne aj štartovali, tak sme dali bleeding procedure, vlastne
samotné auto natlačí. Tam nefunguje to tak, jak na N-ku, že pekne si natlačí až na rampu, ale musí sa vlastne naštartovať, ale však aj v pohode to aj naštartovalo. Idem si tam ja dať iba sanie a kryt z toho sania, alebo filtru, aby sme to vedeli ešte otestovať a keď bude všetko v pohode, tak si to doskladáme celé. Ako vždy, keď sa dáva dole sanie, a hlavne po dlhej dobe, tak by sa mali meniť aj tieto gumičky. Akože tieto nie sú až v takom hroznom stave, vidieť, že už to niekto mal dole. Nie pred nejakým brutálne dlhým časom, ale na týchto spodných už vidieť, že trošku už by aj chceli unikať. A keďže to už je dole a robili sme takú väčšiu opravu, takže si to rovno pretesníme. Mám tu aj nové tesnenia značky FA, to už je normálna značka, takže máme pretesnené, môžeme ísť s tým do auta. Preboha. Keďže ideme robiť na zadnej náprave a táto konkrétna X5 má vzadu mechy, ako skoro každá jedna, tak prvé, čo musíme spraviť, aby sa nám oveľa lepšie robilo, na tej zadnej náprave je vyfúčať si mechy. Nie je to nič zložité. Jediné, čo na to potrebujeme, je desinka a musíme sa dostať pri náhradné koleso. Keď sme pri rezerve, tak tu môžete vidieť, tu je jedna banka, na druhej strane takisto druhá. A jediné, čo potrebujeme povoliť, je táto matka, táto desina. Povolíme si ju a necháme vyfúčať. Máme povolené.
connected, you and I know that I'm falling lately. No pretend, we do it right. So I gotta be honest, baby. I've been scared to hit the bottom. In the night, I'm calling out for you. So I need to know, will you be by my side? Don't let me wash away when the ocean tide. I need a little love tonight when it's dark. Can you call my reckless heart? So I need to know, be by my side. Can you call my reckless heart? So I need to know, be by my so guarded. Every fear I try to let go, but I still tread the water with caution. Been scared to hit the bottom. I'm calling out for you. So I need to know, be by my side. Don't let me wash away when the ocean tide. I need a little love tonight when it's dark. Can you call my reckless heart? Will you be by my side? Don't let me wash away. A little love tonight. Can you call my reckless heart? So I need to know, be by my side. Can you call my reckless heart? So I need to know, be by my side. Can you call my reckless heart? So I need to know, be by my side. Can you call my reckless heart? So I need to know, be by my Can you call my reckless heart? Can you call my reckless heart? You're like a clear sky after the storm. You're like a cool breeze after a